Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu, ďakujem ti za tento deň. Vieš, keď som ráno išiel do školy, na chvíľu som sa zastavil, aby som ťa pozdravil, zabudol som na čas. Pred školou som už nevidel svojich kamarátov, tak som začal utekať. A keď som sa veľmi snažil, na hodinu som prišiel neskoro. Maťko, meškáš? Prepáčte, pani učiteľka, ja som sa spal. Tak pre dnešek ti to prepáčim, ale nech sa to viackrát neopakuje, dobre? Pani učiteľke, som sa síce ospravedlnil, ale bol som z toho smutný. Mám ju veľmi rád a som za ňu vďačný, aj keď sa na mňa hnieva. O futbale sa mi dnes darilo, pane. Dal som 2 góly. Nie je to super, bol som najlepší zo všetkých. Ešte aj Peťo zo 4. B mi závidel. Ale ja viem, čo mi tiež povedal. So Samom zo 4. B sme sa pobili. Ale keď on do mňa strčil, veď si to videl. Za trest sme obaja sedeli. Samo je však super kamarát. Nechcem sa s ním hnievať. Mal som dnes na 10. svoje obľúbené keksy. Myslíš, že to stačilo, aby sme sa udobrili? Pane, ja myslím, že áno. A znova sme kamoši. Po futbale som sa tešil na obed. Bol som hladný ako vlk. Dnes sme mali špenátovú polievku. Ach, pane, prečo nemáme iné jedlo? Veď vieš, že ja nemám rád špenát. Potom som si spomenul na nášho farára, ktorý nám minulú omšu hovoril o deťoch v Južnom Sudáne, ktoré nemajú čo jesť. Nakoniec som bol vďačný aj za špenát. A vieš čo, pane? Nie je až tak zlý. Ďakujem ti za to, že mám čo jesť. A ďakujem ti aj za tento deň. Tirona, tirota.